Čau, moje malé kytuš, čau. Pre tých, čo neviete, už som myslel, že sme ju strátili. Od útorka som ju nemal, hej. KitKat, kočka, áno, dáme. To neuveríte, jak som sa teraz strachoval, hej. Dáme jedlo. Čau, moje malé KitKat. Ahoj. Ideme jesť. Tak to môže byť? Počkaj. Jesus. Yes. Kámo, už som išiel fakt natáčať video. Rýchlo som ešte utekal dole pre jedlo. Išiel som natáčať video, hej, že ty vole, že sa rozlúčime s ňou. Lebo už som ju fakt nevidel od útorka, stredy, štvrtka, piatok, dneska po obede. Takže máme ju. Fú, ďaká ty vole. Fakt som si myslel, že som ju stratil. KitKat, tu máš vodu. Moje malé. Dobre, toto video nás zachránilo. A tu je môj plán, čo spravíme. Veterinár, budúci týždeň, ja si to všetko pozriem. Pôjde k veterinárovi. A pôjde asi pravdepodobne ku mne. Lebo toto už není náhoda. Naozaj som išiel natáčať video. Ja potom porozprávam, že čo sa stalo útorok. Útorok sa stala taká zaujímavá vec. A proste som si myslel fakt, že už sme ju stratili, hej. A nestratili. Je tu, hľadal som ju, kričal som na ňu. A ona došla. Došla zase na toto miesto. Možno má blchy, možno niečo má, ja neviem presne, ale jednoznačne proste pôjde k veterinárovi, dáme ju vyšetriť. A chcel som, aby žila na voľnej nohe, v prírode proste. Mám rád slobodu skrátka a nemám rád, keď je proste odopierané a žije v nejakej zlatej klietke, hej. Ale čo chcem povedať proste, že Už som fakt, natočil som aj video, proste, že čo sa stalo, hej. A fakt som myslel, že sme prišli o ňu. Ja to porozprávam potom v ďalšom, lebo teraz som fakt šokovaný, že jak som odchádzal domov proste a zhodou okolností takto na tomto istom mieste zase som ju natrafil a dní predtým som vôbec neviem, kde bola proste. Takže toto už nie je náhoda, OK. Berem vás za slovo, proste, čo ste mi napísali do komentárov. Teraz už je to iba vôľa, proste musí vydržať chvíľku tento víkend a pôjdem zajtra kúpiť ten košík alebo čo to, jak sa to volá, to čo, no to prenosné s máčkou. Dajte mi do popisu, lebo ona bude vyplašená 100% potom, keď bude vnútri v tej klietke, v tom, chápete čo myslíte, to prenosné. A ja dopredu zavolám veterinárovi, oboznámim ho, že proste som mu našiel vonku a nech ju dá vyšetriť proste a napíšte mi do komentáru, jak by som mal postupovať, lebo chcem fakt iba to najlepšie pre ňu a teraz už je to iba v rukách Božích, že aby som zase aby som ju stretol, lebo som ju naozaj nestretol od útorka, neboli žiadne videá proste a pozrite sa, aká je chuť a hladná, ty vole, smedná. Stadiaľ čo pila, ty vole, z toho kameňu, kde bola voda, tak to už je vyschnuté, ty vole. Ja keď som ju stretol, že ja som nič už nemal pri sebe, tak som rýchle utekal dole. Teraz som ja jej veľký ochranca a budem ju ochraňovať. Pozrite sa na ňu, aká je nádherná. KitKat, čo moja? KitKat. No. To je úžasné proste. Ide o to, že túto vodu, z tejto vody vôbec nepije, keď ja jej napustím. Ale z tej dažďovej, nechutnej, sprádlavej, tak stadiaľ pije, ty vole. A hen, zase sa ide napiť stadiaľto. Vidíte? Tu som teraz napustil vodu zase, to bolo vypráhle. Napustil som vodu a z takejto nechutnej píla dažďovej, ale teraz som tam napustil čistú do tohto kameňa. Takže viete mi niekto vysvetliť, že prečo je to tak, že z misky ona nepije, ale proste
Z takéhoto kameňa pije. A proste dajte mi, skrátka, teraz sa zase budem opakovať, čo môžem, ale budem sa opakovať, že napíšte mi do komentáru, jak by som mal pokračovať, kúpiť si tú klietku, hej, tú prenosnú vlastne, oboznámiť veterinára, že donesem vám proste takúto mačku, možno aj obojok prípadne, proste ona bude plachá veľmi. A proste, ako keď ju vyšetrí, neviem, aký to bude proces, potom zase, keď ju vyšetrí, zobrať ju zase domov. Už ju zoberiem domov, normálne, oficiálne. Pije, KitKat, tu máš vodičku, cica. Áno, cicuš, tuto, KitKat, toto. Ver mi. Prosím. No, yes. Budeš chcieť ísť ku mne bývať, KitKat? Čo ty na to, kočka? Čo ty? Haha. KitKat. Čo ty? Nádherná si. Vieš o tom? Si nádherná, ale dobre ona. Dráva, ty kokos. Vydržíš to ešte? KitKat. Vydržíš to ešte chvíľku? A ja si dojdem pre teba. Toto bude záväzok. Takže pravdepodobne budúci týždeň si ju zoberiem so sebou. Zajtra pôjdem do obchodu kúpiť tú prenášaciu klietku teda. A dajte mi určite, ešte raz to opakujem, keď môžete do komentáru, jak by som mal postupovať vlastne, hej, zoberiem ju do klietky teda. Možno kúpim asi nejaký vodítko, obojok, postroj teda, hej. Pravdepodobne neviem. A potom veterinár a potom smer ku mne domov. No bude v zlatej klietke síce. Neviem, či je to OK, ale alebo ju vypustím zase do prírody, keď bude zdravá. Alebo takto, dajte mi vedieť, či ju mám nechať naozaj v prírode, keď pôjde od veterinára, alebo ju fakt zoberiem ku mne domov, do zlatej klietky, kde nebude mať takú slobodu. To je jediné, že ja fakt mám rád slobodu proste pre všetkých. A nech si robí človek, chodí kam chce, robí čo chce. Takže ďakujem vám ešte raz za vaše lajky, komentáre, odbery a tá mačka dostala takú lásku, že proste už je teraz pod veľkou ochranou a verím tomu, že spravíme dobrú vec. Díky za zhliadnutie a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čau, čau.